Začalo sa to celkom nevinne. Lacnou letenkou z Malagi do Marrakeša. Netušila som, že najbližší rok sa do Maroka vrátim ešte 3-krát a že tu spoznám Slovenku, ktorá si pri oceáne postavila nový domov. Marina Kánová, pôvodom z Bratislavy, prišla do Maroka pred niekoľkými rokmi surfovať. Odvtedy sa sem pravidelne vracala, až jedného dňa sadla do svojho vanu a prešla sama 4000 kilometrov zo Slovenska až na marocké pobrežie. Usadila sa v malej dedinke s názvom Sidi Kauki. Kúpila si dom a postupne ho premenila na útulný surf house s názvom Turquoise Brick, teda tyrkysová tehla. Tento dom, keď ja som ho kúpila, bol v podstate holodom a dostavovali sme, akože okrem okien a dverí tu nebolo nič, čiže dorábali sme podlahy, vymalovať, kachličky, vlastne celý systém vody, elektrický systém. No a plus tento dom je vlastne v časti, kde nemáme prípojku ani na vodu, ani na elektrinu. To znamená, že domček je úplne plne off-grid. Mám tu na streche solárne panely a nádrž na vodu, do ktorej mi vlastne vodu nosí cisterna. No a áno, sama by som to určite, akože sama Európanka v Maroku by som to nezvládla. Našťastie teda tu mám kopec marockých kontaktov. A oni mi s tým v podstate pomáhali, že mám tu normálne kontakt, s ktorým oficiálne spolupracujem na oficiálnej báze, ktorý mi všetko vlastne vybavuje. Je to viac menej nutnosť, pretože ako žene Európanke by jej vraj dali niekoľkonásobne vyššie ceny. Nie všetci samozrejme, ale veľa ľudí odtiaľto má ten pojem o Európanoch, že my sme akože chodiace peňaženky. A tak to býva veľakrát práve aj keď dojdeš ako žena Európanka a chceš si niečo teda kúpiť, objednať. No a my sme to našťastie teda tak s mojimi kontaktmi tu vyriešili, že oni v podstate objednali tých robotníkov a ja som tu v tom čase vôbec nebola. Že oni trebárs robili vykachličkoval celý dom, spravil komplet podlahy v dome a ja som teda vybrala tie kachličky, ale on ma v živote nevidel a on absolútne nevedel, že ten dom patrí mne. Život tu ako žena vie byť občas náročný. Akože vie to byť, je pre nich napríklad nepochopiteľné, že prečo tu žijem ja ako žena sama. Je pre nich nepochopiteľné ako to, že v mojom veku nemám partnera, ako to, že nie som vydatá. Lebo tu sa ženy bežne vydávajú kľudne v 18-ke, v 19-ke a v mojom veku majú už 5 detí. Odhliadnúc od toho, na miestnych nedá dopustiť. Miluje ich otvorenosť, priateľskosť a pohostinnosť. No to, čo ju tu drží najviac, je oceán a surfovanie. Oceán a aj surfing, meditácia v pohybe, je to neskutočne to prečistí hlavu. Je to neskutočne proste vďačný šport a si v tej prírode, si v tej vode a vlastne to, že ty keď ideš surfovať, tak ty musíš pracovať s tým oceánom. A ty musíš rešpektovať vlastne ten element, ktorý je oveľa väčší a oveľa silnejší ako si ty. A nájsť si tam svoju cestu. A je to v podstate, akože surfing a oceán nie je ani šport, je to taká životná filozofia. Surfing som si vyskúšala aj ja, hoci som mala riadny rešpekt, pretože v mojich očiach to bol vždy jeden z najnebezpečnejších športov na svete.
dnes bol môj druhý deň na surfe a mám pocit, že bol horší ako ten prvý. Ale to je asi preto, lebo tie vlny sú vlastne každý deň iné. Najťažšie na tom, alebo či nie je najťažšie, ale vyčerpávajúce na tom je vôbec dostať sa do mora, lebo tie vlny ťa proste stále tlačia von. Ale inak je to, že bomba, lebo je to úplná vypínačka, je to ako meditácia na vode, proste na nič nemyslíš. Akože super. A ešte som sa aj prekonala, lebo ja sa dosť bojím vody a veľkých vln, ale keď je tam ten surf, tak mám pocit, že je tam taká pomôcka, takže akože super. V Maroku je viacero miest vhodných na surfovanie. Sú nimi napríklad menšie dedinky Sidi Ifni a Mirleft na južnom pobreží, v okolí Agadiru sú to Tagazut a Imsuán, no dobré vlny chytíte aj v malebnej Essaire. Marina však nedá dopustiť na Sidi Kauki. Sidi Kauki je síce turistická dedinka, ale je stále menej turistická ako napríklad Tagazut alebo Imsuán. A za posledné 2 roky vlastne turizmus v Maroku tak stúpol, že tam sa už ani nedá, tam už nenájdeš ten autentický zážitok. Že v podstate tieto iné miesta sú už tak preplnené a zároveň akože na surfy, v tých iných miestach sa pomaly nedá surfovať, lebo dojdeš do vody a je tam 500 ľudí na jednu vlnu. A tu v Sidi Kauki dojdeš síce do vody, je tam zo pár ľudí, ale stále je to veľmi zvládnutelné, stále je to veľmi príjemné. A čo by mal človek v Maroku okrem surfovania ešte skúsiť? Určite si pozrieť nejaký lokálny trh a nenechať sa odžubať. Marockého mesiara a to je v podstate bežné, že si vyberieš si ešte živé kura, ktoré pred tebou zabijú a pred tebou odkubú a naporcujú ti ho. Niekto si môže mysleť, že je to drsné, ale v podstate je to to, čo to skutočne je. Suroviny máme, poďme variť. Jedným z najtypickejších marockých jedál je tažín. V tomto prípade kefta tažín z hovedzieho mletého mäsa. Tažín je v podstate taký veľký panvicohrniec. Zo spodu to vyzerá ako taká keramická panvica a z vrchu to má taký kuželovitý poklop a vieš tam uvariť hocičo, vieš tam uvariť mäso, zeleninu, ryby, ktoré tam teda vždy naskladáš a v podstate keď zatvoríš ten poklop a necháš to variť na ohni, tak ono je to také dusené, trochu smažené, ale veľmi dobré jedlo. Idú tam typické marocké koreniny, čiže v prvom rade sol a peper a potom máme rímsky kmín, zázvor, sladkú papriku a kurkumu. Tento tažín môžeš vlastne spraviť buď iba s mäsom, alebo tam môžeš dať aj vajíčka. Je to čisté hovädzie mäso, lebo sa nachádzame v moslimskej krajine a vlastne to sa bravčové absolútne neje. A hej, dávame do ňoho vajíčka ako takú alternatívnu verziu. Nech to chutí trošku inak. Máme na večeru tažín s mletým hovädzím mäsom. Tento je s vajíčkami a tento je bez vajíčok. A papá sa to takto tradične s chlebom. Keďže sme jedna veľká marocká rodina, tak nepoužívame príbory a nepoužívame ani taniere. Otrhneme si takto kus chleba a s týmito 3 prstami, tak si ho chytím, spravím si z neho takú lyžičku. Potom do toho normálne zarýpnem a naberiem si vlastne tým chlebom to mäso. A potom nemala by som to fúkať, ale je to horúce jak riť. Takže. Pekne, bez fúkania. Ja si čím ďalej tým viac uvedomujem, že proste Slováci sú super. Že máš kopec iných národov, ktorí dojdú a ohrnú ti nosom. To sa im nepáči a to je na nich moc a to je také a to je iné. Proste zoberieš Slováka, povieš mu, že tuto máš chleba a poď si vyskúšať jesť tažín rovnou rukou z neho. A on ti povie, že yes, mega, že toto chcem zažiť.
Ďalšia marocká klasika, ktorú by ste si nemali nechať ujsť, je kuskus. Ale pozor, nie hocikedy. Couscous je typicky v piatok, pretože piatok je v podstate deň, keď sa chodí modliť do mešity. A tí teda akože najtradičnejší ľudia idú v piatok na obed okolo nejakej jednej do mešity, pomodliť sa na pol hodinku a potom sa vlastne všetci stretnú doma a celá rodina, alebo treba, keď sú spolu kolegovia, priatelia, tak proste spolu jedia tradične kuskus vlastne po tom modlení. Čiže to je taký marocký nedeľný obed, len teda piatkový. A tým, že vlastne kuskus sa tu vyrába veľmi komplikovaným spôsobom. To nie je kuskus, ktorý si kúpiš v Európe a zaleješ ho vriacou vodou, ale oni ho napárujú asi 2 hodiny na takom vývare zo zeleniny a mäsa a robia to teda väčšinou tie ženy v domácnosti. Tak to robia iba raz za týždeň. K dobrému marockému jedlu patrí aj chutný marocký čaj. Ten sa typicky najprv vylúhuje, osladí, avšak nemieša sa lyžičkou. Namiesto toho sa 3-krát preleje z kanvičky do pohára a späť. Tak. Hotovo. Niekomu dávajú krídla vlny, inému dupot konských kopít. Pre mňa je dodnes jedným z najsilnejších cestovateľských zážitkov jazda na koni v Essaire. Ten pocit, keď triskuješ po pláži ako výchor. Okolo teba hučí oceán, zapadá slnko a myseľ je 100% v prítomnosti, je nezabudnutelný. Neviem sa dočkať, kedy sa do Maroka vrátim opäť. Do krajiny, kde deň plynie pomalšie, kde vietor a vlny prečistia myšlienky, kde nikdy neodolám čokoládovo-banánovej palacinke a kde sa život berie tak trochu inšallah. Teda, ak Boh dá.